Stále máte dole v popise stránku Zikatis, kde si môžete kúpiť moje trička Alfa Omega, ktoré vyzerajú takto, a náhrdelníky, ktoré vyzerajú takto. Ahojte všetci. V tomto videu by som vám chcela povedať taký story time toho, čo sa mi stalo, že som bola prvýkrát v nemocnici, akože prvýkrát tak, že si ma tam aj nechali. Pôvodne som nechcela takto to vyťahovať na internete, lebo predsa len je to súkromie, ale potom som si povedala, že je to niečo, čo naozaj zasiahlo môj život, bol to fakt veľký zážitok a chcem sa s vami o to podeliť, ako proste s ľuďmi, s mojou komunitou, s mojimi kamošmi. Inak ešte úplne od veci, mám Olfinu, akože je to cool, nie? Napíšte do komentu, čo si o to myslíte. I like it. Donesla som si vodu v rybkovom pohári od Nutelly. Začalo to stredou. V stredu bol proste normálny deň. Ja som si ich spravila také, že raňajky, a spravila som si vajíčka podľa jedného takého receptu. No ja som ich normálne skúsila, že či sú v pohode. Potom, keď som si akože išla robiť, v podstate to bolo something like voľské oko, hej, voľské očičko, tak mi trošku tam spadla škrupinka do toho, čo bolo blbé, hej. Možno nebolo ani tak nejak dobre pripravené, pretože ja si nezvyknem robiť tento recept. Ešte pomedzi to som si popálila tu na koleno, ja vám ešte ukážem normálne dôkazy. Tu mám takú náplasť. To sa stalo tak, že som mala tú pánvičku, ja som si ju položila o koleno. Hej, toto nerobte, proste dávajte si pozor. Budem hovoriť súkromnosti, hej, a keď to niekomu príde také, že blbé, tak pardon, prepáčte, ale je to proste realita. Tak, štvrtok sa stalo niečo nečakané. Ráno mi bolo zle, bolo ma brúško a vlastne ma prehnalo. Tak som si povedala, že OK, that's weird, ale že to proste možno len tak, hej, že to prejde. No a tak som normálne fungovala, žila bola. Potom vlastne sa to stupňovalo. Noc bola ťažká, pretože som sa budila, tiež som proste chodila na vecko, vôbec som sa nevedela normálne vyspať a bolo to fakt náročné. No a ten ďalší deň, piatok, znova sa to pokračovalo. No a tak som si povedala, že fúha, toto je už vážnejšie, keď to bude viac ako 2 dní, musím ísť niekde, buď do nemocnice, alebo domov na Slovensko, alebo proste fakt to začať nejako riešiť. Prejdeme k hlavnej časti, k zvratu príbehu. Piatok v noci. Cca približne okolo 3:30 sa stalo to, že som šla na vecko. Ja som už tak nevládala, že som proste omdlela. Andy len počula úplne, že buchot, prišla za mnou. Ja som si narazila bradu, tu ako môžete aj vidieť, tak spadla som na bradu, narazila som si ju, bola som v šoku, tak som ležala na zemi. Nevedela som, čo ďalej bude. Andy teda volala záchranku, prišli po mňa. Prvýkrát v živote proste prišla po mňa záchranka, tak to pre ňa bolo, že what? Pre nás to bol veľký šok z Andy, lebo proste v strede noci sa niečo také stane. Tam si ma už viezli v tej záchranke, mi odobrali krv tu na z ruky, začali mi dávať infúziu tu na do druhej ruky. Potom som vlastne prišla do nemocnice. A tam si ma zobrali najskôr na to, aby mi vlastne zašili bradu. Ja som nevedela, že to je také vážnejšie, že by sa to muselo zašívať. A oni mi to vlastne zašili, tak som bola, že fú, alebo nikdy predtým ešte tiež nič nezašívali. A ja, že umrtvíte mi to? A oni, nie, to takto zašijeme. A proste mi to zašili. Ale je to len jeden z tých, je to v pohode. Ani ma to nejako extra nebolo, len zaštípalo. A si robím srandu, že mám tam akože aj fusy máš také. Ale tak za 8 dní mi to majú dávať vonku. Ešte ma potom dosť bolela túto sánka, lebo asi som nejak takto možno narazila. Tu ma to proste bolelo, ale teraz už je druhý deň potom a stále je to lepšie a lepšie a úplne sa to hojí. Potom som asi 2 hodiny čakala, kým sa mi odkvapká túto do tejto ruky infúzka, tak to bolo dosť zlé čakanie. Začala som sa aj modliť a proste potichu si spievať chvály. Ja som čakala v takej proste, akoby, nie že čakárne, na chodbe. Úplne v hĺbke srdca som vedela, že to bude v pohode. Že sa nemusím báť, že aj keď okej, tá situácia bola dosť vážna a nikdy nič také som nezažila, ale cítila som taký vnútorný pokoj, že práve to bude dobré, že proste Boh je so mnou, ja som vedela, že on tam je aj teraz so mnou. Najviac na to malo bolo to, že mne ešte stále krútilo črievka a to brúško a tá hnačka, takže to bolo také nepríjemné, že keď človek chce ísť na vecko a bol priputaný takto a tam ležal, tak moc to až tak nešlo. Potom, keď mi odkvapkala infúzia, toto sa nejako vybavilo, som išla na iné oddelenie, kde som čakala dosť dlho. A tam som už aj písala, že prosím, nech príde Andy, potom prišli aj kamoši, takže to bolo super. A tam mi spravili rôzne vyšetrenia, EKG, echo srdca, bola som aj na rentgene hrudníka. Lekár sa všetko pozrel, že či som v pohode, a všetko bolo v pohodičke, až na tú bradu, a to mi proste zašili. Nemala som vďaka Bohu nič narazené. Dokonca na tom prvom oddelení mi povedali, že dobre, že som nespadla nejak horšie, pretože ľudia si vedia aj vybiť zuby alebo zlomiť nos, takže toto je, chápete, nič. A verím, že tam proste boli anjeli a že ma ochránili a že ma proste držali, pretože toto je...
brali mi znovu krv a potom mi dávali znovu ďalšiu infúzku, ktorá tiekla plus minus 2 hodiny. Kamoši ma tam čakali, medzi tým prišiel aj tatík zo Slovenska po mňa, on cestoval vlakom, pak som bola v tej nemocnici asi plus minus 10 hodín. No, tak keď som sa tešila, že konečne posledná infúzka, tak mi potom dali ešte tretiu. Takže som tam sedela ďalšie asi 2 hodiny, ale už to celkom rýchlo zbehlo. No a potom som ešte bola na jednom vyšetrení srdiečka, to mi pozreli, pohodička, prepustili ma a potom ma tí kamoši odviezli na Slovensko, takže ja sa momentálne nachádzam na Slovensku, som v poriadku, som živá, zdravá, usmiatá, môžete vidieť, že je pohodička. Čo som týmto videom vám chcela odovzdať? Jednak pokiaľ sa s vami ako kamoši, aby som vám povedala, čo som zažila v mojom živote, že to bol na jednej strane fakt veľký šok, ale že som s Bohom a vďaka Bohu prešla proste cestou v poriadku a že som fakt cítila taký vnútorný pokoj, že aj keď boli okolnosti a nebolo mi všetko jedno, niektorými chvíľami som bola, že fú, čo to bude, ale videla som, že Boh je so mnou, takže jo. Áno, a druhá vec, čo som vám týmto videom chcela povedať, že dávajte si vždycky pozor na to, čo papáte. Na 80% si myslím, že to mohlo byť z tých vajíčok, takže to si dávajte pozor. Ak sa ti toto video páčilo, určite hoď like, môžeš ma podporiť a určite mi napíš do komentu, pretože si to budem čítať. Nejaký tvoj story time, ak si bol alebo bola v nemocnici, že ako si to prežívala a či ste také niečo aj vy zažili, pretože pre mňa, ja mám 24 rokov, pre mňa to bol úplne nový zážitok. Majte sa nádherne. Čau!